Keby som mal také šťastie a takú príležitosť ako on, aj ja by som sa mal dobre. Často sa stretávam s takýmto názorom. Ľudia jednoducho veria, že nemajú šťastie na príležitosti a že tá správna životná šanca ešte neprišla. Nie je to celkom tak. Čo keby som vám povedal, že vám skrížilo cestu už 1000 skvelých príležitostí? Ako to, že ste si ich nevšimli? Váš mozog si všíma len tie veci, na ktoré ste momentálne zameraní. Vo veľkej miere všetko závisí od toho, ako máte nastavenú myseľ a ako na príležitosti reagujete. A predovšetkým všetko záleží od toho, čo vlastne hľadáte. Ak si želáte, aby sa niečo konečne udialo s niekým a za nejakých okolností, to niečo sa už deje. Musíte byť konkrétni a jasne si stanoviť priority a ciele. Práve to, že viete, čo chcete, vám pomôže zamerať vašu pozornosť tým správnym smerom. A vtedy si začnete všímať aj príležitosti, ktoré každý deň idú okolo vás, pretože v živote dostaneme presne toľko šancí, koľko dokážeme využiť. Vyhráte si preto čas na spísanie vašich skutočných túžob a každý deň si ich pripomínajte. Musíte však preto aj niečo urobiť. Začnite sa v danej oblasti vzdelávať, vyhľadávajte ľudí, ktorí niečo podobné už dosiahli a zrazu sa začnú diať nové veci. Verte mi.